Želáme vám príjemné popoludne, vážení diváci, a vítame vás pri sledovaní nášho vysielania na druhom programe. Po krátkych správach televíznych novín o 16:30 pozveme k obrazovkám štvrtákov základných škôl sledovať reláciu z prírodovedy. Na 16:50 sme zaradili druhú časť anglického prírodopisného filmu zo seriálu Činnosť zvierat pod názvom Ako sa zvieratá umývajú. 21. poschodie vysiela o 17:15 Telezoo a v ňom reláciu nazvanú Pavúky bez sietí. O 17:35 pokračuje druhou časťou 7-dielny francúzsky televízny seriál Winnetou. O 18:30 to budú udalosti týždňa v maďarskom jazyku. V rytme si môžete spolu s nami zacvičiť o 19:00. O 19:10 v pravidelnom večerníčku sa stretnú naši najmenší diváci opäť s maňuškami tety Katušky. Po predpovedi počas krátko pred 19:30 poinformujeme o večernom vysielaní na prvom aj druhom programe.